svoj rozvedený. Máte ešte 5 minút. Nie, Bože. Dobré ráno, mladá slečna. Tak ako vždy? A kedy si mienite dopísať dnešnú písomku? Teraz. Nech sa páči. A vy ostatní odovzdávame. No len poďte. Ahoj. Ty rada čítaš? Čo sa ti zdá? Nie, len keď rada čítaš, tak prečo sa nerada učíš? Ja sa učím iba to, čo mi pripadá podstatné. Prečo by som sa mala učiť niečo, čo v živote nevyužijem? Nie, tak sú stanové osnovy a to schválilo ministerstvo školstva, čiže... Ty sa učíš pre nich? Takže, študenti, dnes si niečo povieme z nového učebného celku, ktorým je logika. A to konkrétne o silogizme. Ale predtým, než začneme s novým celkom, si vás trošku preskúšam, respektíve vaše logické myslenie. Dám vám zo pár úsudkov a potom sa vás opýtam na jeden úsudok a vy mi poviete, či je správny alebo nesprávny, OK? Takže, prvá skupina. Žiaden plas nie je mäkkýš. Ďalším úsudkom je každý lastúrnik je mäkkýš. Teraz mi povedzte, či je správny úsudok. Žiaden lastúrnik nie je plas. To nič. Čo by nám to povedala slečna, ktorá namiesto toho, aby dávala pozor na tejto hodine, tak číta knihu. Čo? Hovorí sa prosím, takže žiaden plas nie je mäkkýš, každý lastúrnik je mäkkýš. Teraz mi povedzte, či je správny úsudok, žiaden lastúrnik nie je plas. Je správny. Dobrý tip. Taký typ vedie to úplne primitívne. Tak ak je to tak jednoduché, tak si vás ešte trošku preskúšame. Dáme trošku iný príklad. Existujú básnici. Žiaden človek nemá krídla a každý orol má krídla. Teraz mi povedzte, či je správny úsudok. Niektoré orly nie sú ľudia. Tiež správny. OK, tak si vyskúšame ešte jeden príklad. Každý prežúvavec je párnokopytník, každý jeleň je párnokopytník. Teraz je správny úsudok, ak poviem, že každý jeleň je prežúvavec. Je správny.
Musím uznať, že máte naozaj pozoruhodné logické myslenie, slečna. Môžete už prestať strápňovať vás aj mňa? Ticho! A vy si láskavo dávajte pozor na jazyk. Teraz budeme pokračovať ďalej v hodine. Silogizmus má grécky základ slova a znamená to úsudok. Počkaj. Wow, to bol super, jak si ho dal dole. Zase ty. Áno, tak počkaj. Ty si úplne super, chcem byť ako ty. Ty začneš šetriť na operáciu. Áno, tak ja to myslím vážne. Prestaň ma otravovať, lebo ti drazí. Hej, počkaj. Čo si chceš? Videl som ťa. Čo si videl? Ako kradneš peniaze. Čo blbosti? No tak, naozaj. Aj taký to nikto neuverí. Myslíš? A vieš, chcem, aby si ma naučila byť rebelom. Chcem byť ako ty. Čo? Si robíš zo mňa srandu. Nerobím. A zaplatím ti. Ty si fakt debil. No tak, podľa všetkého potrebuješ ty prachy a ja zase sa potrebujem naučiť... Drž hubu. Čau. Tak teda bude po tvojom. Vážne? Ale bude ťa stať veľa. To sa neboj. Dobre, výborne, tak sme sa niečo dozvedeli o monarchii. Teraz prejdeme k demokracii a niečo si povieme o formách vlády na Slovensku. Vie niekto, čo je demokracia? Aké Čo máme robíš? formy vlády na Slovensku? Si píšem poznámky. Ako sa Demokracia, tváriš, ako iba chceš byť bez- rebel a potom si Spojenie začneš písať slov. poznámky ako bifloš? Demos, A čo mám akože robiť? Videl si ma niekedy si písať poznámky? v preklade znamená Tak prestaň. vláda ľudu. Hej, nebavte sa mi tam vzadu. A vy ste odkedy dvojka? Čo vás do toho? Tá slečna má ostrý jazyček. Ale bolo by fajn, keby ste si nám dávali pozor. Takže nám všetkým môžete povedať, čo je to demokracia a aké máme vlády na Slovensku. Demokracia? Demokracia je vláda väčšiny, kde má jednotlivec slobodu. A práve sloboda je podstatom demokracie. No, nie je ľubovôľa, ako si to mnohí mýlia. Sloboda v rozhodovaní, sloboda seba samého, ktorá môže byť tiež ovplyvňovaná slobodou iného jedinca. No, to, čo máme my, to nie je demokracia ani zďaleka. To je skôr ochlokracia. Veľmi zaujímavý názor. A máte aj nejaké riešenie, ako túto situáciu zmeniť? Riešenia sú, ale ťažko ich uskutočniť. V novom systéme by sa zrušili peniaze a súkromné vlastníctvo. Ľudia by sa od malička vychovávali v morálnosti a tak by to bolo fajn. No vidím, že slečná rada číta. Máte naozaj zaujímavý názor a páči sa mi. Takže študenti, viete mi niekto povedať, čo je to tá ochlokracia, ktorú slečna spomínala?
Počuj, jednej veci nerozumiem. Ty máš celú školu aj s učiteľmi úplne v páži. A pritom si asi múdrejšie než celá naša trieda dokopy. Idem preč, že je tu nuda. Čo, ale však ešte máme hodinu a čo bude s mojím učením? Vieš čo? Lekcia číslo 1. Rob to, čo ťa baví. Čau. Maj sa. Prekáž tú písenku z Jefy sa to úplne pokazila. Ja tiež. Že to bola tá blbosť, čo tam ona dávala za letopočty. Tak sa vidíme asi po obede. Čau. Čauko. Čau. Čau. Premýšľal som nad tým, čo si mi hovorila, tak som si dnes donesol foťák. Aha, na čo? Však si mi hovorila, že mám začať robiť to, čo ma baví a mňa strašne baví fotenie. Tak ho tu mám. Aha. OK, tak poď. Hej, počkaj. Kam ideš? Prečo nejdeš do školy? Čo tak chceš fotiť učiteľov? Aj tak by tam bola dneska nuda. Chcel si byť ako ja, tak poď. Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go there will be trouble. Should I stay or should I go? A čo rád fotíš? Ľudí, či už starých alebo mladých. Rád ich fotím takých, akí sú. Mám rád ich momentky. A čo ty? Čo rada robíš? Mám rada knihy a to už vieš. Prírodu. To je vlastne to jediné, čo mi zostalo z môjho bezstarostného a šťastného detstva. Naozaj? Nie. A prečo chceš byť vlastne ako ja? Kvôli rodičom. Kvôli rodičom? No, vieš, ja vlastne ani svojich rodičov prakticky nepoznám. Moji rodičov ak tak zaujímajú aktuálne trendy na trhu a fotenie to mi zatrhli, pretože si myslia, že s fotením sa nikdy nikde nedostanem. To je mne. Pozri, vidíš tam tú čajku? Čo myslíš? Pohodička. Inak, čo vaši? Čo naši? Naši sú v pohode a čo sa pohádajú, ale to patrí ku vzťahu, nie? Hej! Čo robíš? Ukážte No sa, tak, počkaj. Vyváž to. Bacha. Ale nie, však si tam pekná. Máš tam pekný úsmev. Ak ma chceš fotiť, tak poď na volo. No poď, odfoťme. Dobre. Počkaj. Super. Ešte jedna.
Super. Ukáž. Čo myslíš? Poď, niečo ti ukážem. Kam ma tu ťaháš? Uvidíš. A vyznáš sa tu vôbec? Hej, bývam kúsok odtiaľto. Aha. No čo, pôjdeme na ten koncert? Áno. Metallica Revival. Čo je tam? To čo je za trtka? To je môj spolužiak, nechaj ho. Čo fotíš? Ľudí, prírodu, zvieratka. Čo je za debil? Robí zo mňa jeba? Nie, prečo? Daj to sem. Čo robíš, že sa ti drahé? Ja chcem uzna. Čo robíš? On začal. Prestaň. Ukludni sa, nič ti neurobil. Poď sa prejsť. Poďme. Si v pohode? Si, hej. Alica, poď! Vydrž! Prečo sa ťaháš s takým debilom? To nepochopíš. Takisto ako nepochopíš môj svet. Ja nepochopím tvoj, ty nepochopíš môj. Toto nie je svet pre teba. Vidíme sa v škole.